Ahoj, som doma. Ahoj. Kde je moja mamina? Ja neviem, asi doma štrikuje, veď čo by ich nerobila? Tieto tvoje vtipy, ktorým nikto nechápe. Vtipy? Čo odbehla do obchodu, nie že sa bude celý čas vypekať. A čo som s ňou ja telepaticky prepojený, že viem kam išla? S tým Mešukem? Veď si ju mal vyzdvihnúť na stanici. Brúser! Ty si zabudol. Na akej stanici to je? Prosím ťa, obleci nohavice a už choď. Nohavice? Kde sú? No nech si ma nežela.